architektov zahraničia na Slovensku. Je to na tom maličkom kľúču. Od decembra 2007 do februára 2011 pracoval ako hlavný architekt mesta Košíc. Tak je, dobre hovorím. Tak. Dobre? Áno, tak to musí byť pravda. Čiže táto prezentácia bude o skúsenostiach hlavného architekta a bude sa nazývať logika a legislatíva. Ja by som chcel na súčasťou uvedenia tohto vstupu povedať a pochváliť sa na ako Bardejovčan, že mesto Bardejov bolo niekoľkokrát zvolené hlasovaním ako najkrajšie mesto na Slovensku, neviem, viete. A zároveň, pokiaľ mám správne informácie, tak mesto Bardejov, čo sa týka čerpania európskych peňazí alebo fondov z európskych peňazí, bolo prvé na Slovensku, čo sa týka na hlavu, ako prepočtené na obyvateľa. A čo je ďalej, ešte viac unikátne, že toto všetko sme boli schopní dosiahnuť bez toho, aby na mestskom úrade pracoval hlavný architekt alebo akýkoľvek architekt. Posledný architekt na úrade pracoval pred roku 1997, čiže to bolo minulé 1000 ročie. 18 rokov vlastne teraz. Čiže moja otázka na vás je v podstate, čo tam hlavne architekt robí, alebo proste aké postavenie má v rámci fungovania mesta, alebo môže mať, a aké sú modely, povedzme, možnosti architekta pri jeho fungovaní. Či je potrebné vôbec, či Bardejov svojou, povedzme, svojím systémom ako funguje, či nemôže byť inšpirácia pre iné mesta týmto spôsobom. Ďakujem a tešíme sa na vašu prezentáciu. Dobré zdravie vám prajem všetkým ľudí. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie do Bardejova. Bardejov, tak ako ste spomenuli, je naozaj výnimočný tým, že jeden z prvých tým, že aj prvý bol za nich po historických dneska. Ďalej myslím si, že ste organizovali veľmi významnú konferenciu medzinárodnú z východ-západ. A ďalej naozaj sa podarilo Bardejovu aj prestavať celé námestie. A už niekoľko, už 14. ročník bude teraz dať kontakt. 23. Tak sa ospravedlňujem. 14. ročník je potom asi toto. Na ktorom sa zúčastňujú odborníci z Technickej univerzity, kolegovia, ja som sa tam zúčastnil niekoľkokrát. A jedná sa o naozaj výnimočné podujatie so spoluprácou s univerzitami a týkajúce sa pamiatok. Teda je vidieť, že tá participácia, také širšie vnímanie participácie obyvateľov na živote a na skvalitnení prostredia je, ja si myslím, už dosť zakorenené. V súčasnosti učím na Technickej univerzite na fakulte architektúry a máme tu čerstvého absolventa a našej fakulty a mnoho tém, ktoré rieši naša fakulta, sa týka Bardejova
tiež predstavil a je príkladom, že mnoho tém, ktorý rieši aj Fakulta architektúry v Bratislave, sa týkajú Bardejova. A práve ja si myslím, že to je ten model, kedy sa stýkajú tie kruhy obyvateľstva, kruhy politikov, politické a kruhy odborné a výskumné k tomu, aby sa dostalo k takému úspešnejšiemu a udržateľnému výsledku. Nič na svete nie je ani biele, ani celkom čierne. Z každého negatívu sa dá nejako vytiahnuť aj pozitívum a mnohé aj veľmi, veľmi pozitívne vyzerajúce veci majú aj svoje úskalia a treba ich prekonať. Preto to hovorím, lebo kolega, ktorý uvádzal túto prednášku, práve spomenul, že útvar hlavného architekta 18 rokov neexistuje v Bardejove, alebo nie je tu architekt, a predsa sa podarilo niektoré veľmi pozitívne kroky urobiť. A v mnohých mestách, kde útvar hlavného architekta je, sú aj negatívne odovozdy, dokonca aj architektov. Ale hovoríme skôr nie o mimoriadnych prípadoch, ale o určitých systémových krokoch. A keď chceme nastaviť dobré systémové kroky, tak musíme hovoriť o tom, že každý máme svoje miesto zodpovednosti, aj miesto povinností, ale aj miesto oslávenia na tejto zemi. A pokiaľ nebudeme chcieť túto spoluprácu rozvíjať medzi odborníkmi a ostatnými, môže sa len to stať, že zabudneme, čo je to odbornosť, že odborníci zabudnú na svoje povinnosti voči obyčajným občanom a že sa stane to, že spoločnosť pôjde síce, ale pôjde určitým smerom a zbadá sa o niekoľko rokov, že niekde nesprávne ušla. A už predo mnou rečníci poukázali nielen na tú odbornú stránku, ale kolega aj na tú stránku angažovanosti spolu s obyvateľstvami a participácie. A tak ako politici mali by byť strážení odborníkmi, je dobré, keď zase aj my, odborníci, sme strážení určitým publikom, zástupcami. Ale aby skutočne vec išla dopredu, je potrebné, aby tento hlas odborníkov zaznel, bol vypočutý a mohol vlastne pomôcť pri progrese celej spoločnosti. Čo hovorí náš stavebný zákon o obstarávaní územnoplánovacej dokumentácie? Vybral som to preto, lebo táto prednáška je formulovaná o postavení vlastne útvarov hlavného architekta alebo o postavení odborníkov a vlastne hovorí stavebný zákon súčasne platný o orgánoch územného plánovania. A v tomto máme len jednu krátku zmienku. Sú to obce, samosprávne kraje a krajské stavebné úrady. Čo hovorí náš zákon o obecnom zriadení? Kto je v obci zodpovedný? Čo sú tí reprezentanti obce?
A v tomto prípade sa objavuje prvý odborník, už aj odborný orgán, hlavný kontrolór a obecná polícia. Nie je tu stále ani v jednom, ani v druhom zákone spomenutý nikto, ktorý by týmto reprezentantom bol dokonalým a dôstojným partnerom odborným v rozvoji územia. Nehovorím, že osvietený starosta, dobré komisie nemôžu zohrať dôležitú, a určite práve v projekte Bardejova zohrali dôležitú úlohu pri rozvoji v poslednom období, ale myslím si, že práve to, že tieto komisie a títo starostovia organizujú už toľkýkrát kontakt, aj túto konferenciu, je možnosťou, že počujú aj ten odborný hlas, že majú ho aspoň nejakým spôsobom zafixovaný a predsa len ho vedia zhodnotiť, vedia ho pretaviť, vedia ho chápať. Mestá, ktoré si takto nepripravujú, ktoré neorganizujú takéto konferencie, sú ochudobnené o ten všeobecný odborný názor, keď príde kolega z Bratislavy, kolega z Trenčína, kolegyňa z Martina, ja z Košic a kolega dokonca z Kanady, z Izraela, ktorí vyjadria svoj názor a je možné, že nielen povedia svoj odborný názor, ale vzniknú určité kontakty a relácie, kde následne pri problémoch, ktoré sa vyskytnú v mestskom organizme, sa vedia obrátiť na daných kolegov, lebo už majú úplne nové osobné kontakty, vedia, o čom sa rozpráva a vedia sa na nich nejakým spôsobom spoľahnúť. Dáva povinnosti obci aj v oblasti štátnej správy. To je práve to, čo spomínala kolegyňa Šotníková, je to prenesený výkon štátnej správy, kde stavebné úrady musia vlastne skontrolovať všetko to, čo orgány územného plánovania alebo obstarávateľia vymyslia, čo je vlastne vymyslené projektantmi, čo je požiadované investormi, developermi, skontrolujú to na základe platnej legislatívy, platných zákonov. Je to však orgán, ktorý je len kontrolný. Vlastne nehovorí o koncepcii ďalšieho rozvoja, alebo nedáva podmienky pre rozvoj architektúry, nedáva informácie o danom území pre investorov, nezhromažďuje informácie pre mesto, pre primátora, pre mestských poslancov. Je to len prenesený výkon štátnej správy. Čo hovorí, určite ste počuli o tom, že je pripravený nový stavebný zákon, že je v legislatívnom konaní a čo hovorí nový stavebný zákon v svojej časti 4. o pôsobnosti verejnej správy a o orgánoch, ktoré sú obstarávateľmi územnou plánovacej dokumentácie. A ja opäť pozerám a nevidím tu odborný orgán. Je naozaj veľmi kritické, že ako orgán, ktorý obstaráva za dokumentáciu, obec sa dostáva až na posledné miesto a odborníci nie sú zahrnutí do tohto zoznamu, hoci oni sú vlastne zahrnutí v obci, ale keď nevypichneme a nezdôrazníme ich odborné hľadisko a ich odborné postavenie, dostávame sa stále len do politickej roviny.
Dovolil som si vám priniesť alebo predstaviť organizačný poriadok, ktorý mali Košice v roku 2009. Sú na Slovensku mestá, ktoré majú odborný orgán útvaru hlavného architekta ako nezávislý orgán. Je to Martin, je to Banská Bystrica a do roku 2009 mali ho vlastne aj Košice. Košice boli posledným takým veľkým mestom, ktorý si zachovalo útvar hlavného architekta ako nezávislý orgán a nie len útvar ako jednu osobu, ale útvar komplexný s tým, že mal svoje urbanistické oddelenie, architektonické oddelenie, ktoré sa venovalo technickej infraštruktúre a doprave, a oddelenie technických informácií, mapových podkladov a podobne. Bez toho, aby bol takýto orgán určitým spôsobom partnerom, nezávislým partnerom svojim politickým kolegom, nemôže ten, kto spravuje dané územie, dostať správne, relevantné údaje, pretože kto vie svojim príkazom povedať, aké údaje má dostať, dostane len také údaje, aké si príkazom vypýtal. UHA je vlastne orgán, ktorý komplexne rieši územný rozvoj mesta. A tu v tejto svojej činnosti v prvom rade, ako tu je napísané, spolupracuje s vedením mesta, magistrátom mesta, odbornými organizáciami a subjektmi mesta, regiónu a štátu. Ja to tam napísané nebudem ani čítať. Viem, že tá poloha, kde ja to predstavujem, že vlastne spolupracuje, sa zdá veľmi odvážna a veľmi taká nadnesená, lebo každý, alebo väčšina, alebo všetci tieto orgány okrem Martina sú priamo súčasťmi mestského magistrátu, čiže sú zamestnancami mesta, sú podriadení riaditeľovi magistrátu, alebo prednosta obecného úradu. Hej. Ale práve tu chcem povedať, že pokiaľ to nezačneme chápať ako partnerstvo, tak potom vlastne sme nepochopili to, že tento orgán má byť zodpovedný, má niesť svoju zodpovednosť, má niesť svoju kožu na trh, ako by som povedal, s tým, že zodpovedá za rozvoj tohoto mesta. A nemôže ísť s kožou na trh, keď dostáva vlastne len príkazy a aj jeho rozhodnutia nie sú podpisované hlavným architektom, ale riaditeľom magistrátu. Je úplne iné, ak tento človek alebo tento orgán priamo musí podpísať dané rozhodnutie, teda mnohokrát si to premyslí, mnohokrát si to prejde, to rozhodnutie, aby to, čo on podpíše, bolo tak zodpovedné, že nie je právne napadnutelné. To všetci, ktorí robíte v samospráve, tak to viete veľmi dobre. Úlohy a zloženie, tak ako som povedal, ja z tých skúseností a z diskusí s kolegami, nielen nás, ale aj v zahraničí, si myslím, že sú to také tie 4 základné piliere. Urbanistický rozvoj, architektonická kvalita, doprava a technická infraštruktúra a územno-technické informácie. Nemôže to byť, samozrejme, je dôležité vidieť veľkosť mesta, vidieť veľkosť obce, ale nemôže to byť založené na jednom človeku.
A my, ktorí sme skôr narodení, sa pamätáme, že preto, aby administratíva nebola zaťažovaná takouto štruktúrou v malých obciach, existovali kedysi útvary hlavných architektov okresov, ktoré slúžili pre viacero obcí a existoval hlavný architekt kraja. Sú krajiny, ktoré majú aj hlavného architekta krajiny. Táto hierarchická štruktúra nielenže pomáha jednotlivým odborníkom, ale ich zároveň aj kontroluje. Je to tak, ako máte hierarchickú štruktúru pamiatkových úradov, že pri nesprávnom alebo vami neakceptovanom vyjadrení či postavení viete sa odvolať na vyšší orgán. A táto hierarchická štruktúra v spolupráci s samosprávou si myslím, že je jedným z východiskov možného napredovania a akceptovania, čo robil náš útvar hlavného architekta a čo robí aj naďalej teraz v súčasnosti, keď ho vedie kolegyňa Királiová. Toto bolo obstarávanie koncepčných štúdií pre rozvoj mesta, pre rozvoj území. V Košiciach existovalo územie všešportového areálu, ktoré ako prvé objavili developery preto, aby sa mohli rozvinúť obchodné centrá. Možno, že to poznáte. A samozrejme vzniklo tam obchodné centrum Kasovia a neskôr obchodné centrum Optima. Súkromný developer kúpil celé toto územie. Štadión fotbalový, ktorý bol tu v tomto území, bol zrovnaný so zemou a samozrejme chcelo sa tu vytvoriť a zastávať celé nákupnými strediskami. Bolo veľmi dobré, že počas fungovania tá spolupráca moja s vedením mesta bola celkom korektná a celkom dobrá. Podarilo sa nám požiadať alebo vyžiadať od investora, zaviazať investora, aby vyzval dva kolektívy, urobili dve samostatné nezávislé návrhy, dve štúdie a tieto štúdie boli posudzované odborníkmi z rôznych miest na Slovensku a aj v Čechách a nakoniec prišli, prezentovali tieto návrhy, bola to medzinárodná porota a tu sú dva návrhy, kde by som sa dostal asi kde nakoniec sme jednoznačne požadovali, aby bolo zachované územie aj pre štadión. Len na margo, každý, kto robí s takýmito veľkými športovými investíciami a štadiónmi, vie veľmi dobre, čo to znamená, ako to znamená záťaž pre dopravu a statickú dopravu a práve tá symbióza potom určitého množstva parkovisk pre nákupce centra a pre štadióny vie byť doplnená, hovorí o tom aj priamo slovenská norma. Ďalej je to vyzdávanie zastavovacích podmienok na územie a vyjadrovanie sa k architektonickému riešeniu. Či už sú to takéto, povedal by som, novodobé škatule, ktoré umiestňujeme v nákupných centrách, alebo či je to aj oblasť realizácií v centre mesta. U Bardejova určite, takisto aj u Košic, pretože sú mestskou pamiatkovou rezerváciou, tak je veľmi dôležité ešte aj vyjadrenie samozrejme pamiatkového úradu. Ďalej je to gestia nad spracovaním nového územného plánu, či už
tej Bardejov, alebo osy, ktoré mesto potrebuje práve odborný orgán, ktorý robí celú tú gestiu, ktorý spravuje, ktorý pomáha pri vypisovaní obstarávateľa, ktorý pomáha pri vyhodnocovaní spracovateľa, ktorý pre spracovanie pre územného plánu dáva zhotovovať rôzne doplnkové alebo podkladové štúdie, ako je výškové zónovanie, ako je súťaže, ako bola aj súťaž na spracovateľov, a potom ako je spracovanie dopravnej koncepcie a iných koncepcií. Tak tuto by som vám predstavil, ale je to trošku slabo vidieť, lebo to je v veľmi veľkej mierke. Tu sú regulatívy výškového zónovania Košíc. Veľmi komplexne spracovaný materiál, ktorý hovorí o ochrane práve tých prírodných hrán nad Košicami, o ich nezastavateľnosti výškovými budovami kvôli tomu, aby stále to mesto sme vnímali ako určitú stavebnú štruktúru v prírodnom rámci a nie ako jednu kontinuálnu hradbu obrovských budov, kde nevieme vlastne očami zachytiť okolitý terén a prostredie mesta. Ďalej je to organizovanie rôznych medzinárodných architektonických súťaží, napríklad v prípade Košíc pre Európske hlavné mesto kultúry. Viete, naozaj ten počin EHMK a tie investície sa neminuli cieľa a podarilo sa v Košiciach enormne zlepšiť infraštruktúru pre kultúru. Ale len málo kto vie, že keby tento odborný orgán 3,5 roka predtým, hneď ako vlastne Košice získali tento titul, predtým ako prišiel rok 2013, nebyl a nemal takú dobrú spoluprácu s vedením a nebyl práve na stôl pánovi primátorovi, aby okamžite sa začali robiť súťaže s medzinárodnou porotou, ktoré potom po vyhodnotení nemohli byť napadnutelné žiadnym kontrolným orgánom v Belgicku, lebo išlo o normálnu architektonickú súťaž na základe návrhov a kvality a nemohol nikto spochybniť to, že bolo to za 5 korún lacnejšie, alebo s takými referenciami, alebo s ja neviem s čím. A práve tento iniciačný, tento prvý krok dal možnosť potom naštartovať ďalšie projektové riešenie. Ďalej presne na to chcem poukázať, čo hovorila aj kolegyňa. Chcel by som povedať, že pokiaľ urobíte normálnu architektonickú súťaž návrhov, vy vlastne dostanete toho realizátora aj ďalších stupňov dokumentácie, pretože rešpektujúc autorský zákon sa môžete na ňo úplne kľudne odvolať. A nemáte problém s ďalším obstarávaním ďalších projektantov. Je to najjednoduchšie a najlepšie riešenie, ktoré myslím si, že doteraz si celkom neuvedomili všetci, ktorí sú zaťažení práve verejným obstarávaním. A tak ako vy ste, pán viceprimátor, spomenuli, vieme veľmi dobre, ako to nie je jednoduché. Vieme dobre veľmi, ako sa odvolávajú rôzni súťažiaci, ako následne zvyšovaním počtu verejných obstarávaní nám sklzávajú všetky termíny a nevieme vyčerpať žiadne peniaze až potom v decembri, keď už všetko mrzne, ideme malovať fasádu, aby nám opadla omietka hneď na druhý deň. Čiže práve tieto korektné
a od začiatku férové podmienky a vytvorenie súťaží, kde si jednak vedenie, jednak odborníci, jednak vedenie a všetky návrhy sú prezentované potom na výstave pred verejnosťou, vedia okomentovať tieto návrhy, dávajú obrovskú možnosť práve politikom a zástupcom verejnosti na to, aby sledovalo určitý jednoznačný postup a líniu a nebolo zaťažované termínovými a verejno-obstarávacími procesmi. Veď tí, ktorí to robia, vedia veľmi dobre, že väčšinou podmienky účasti na verejnom obstarávaní, tak ako spomínala kolegyňa Šotníková, tvoria 20 strán a 3/4 strany tvorí samotný predmet návrhu. Len pozrieme na to, čo prezentoval kolega z Trenčína a keď vidíte, koľko odbornej roboty tam bolo zakomponované v tomto procese, tak nie je možné, aby sme my odbornú robotu stiahli na 3/4 strany a tú účasť a participáciu a keby bolo a tak by bolo a tie potvrdenia dávali na 20 stranách. 5-krát ich zopakovali a 5-krát ich vlastne aj niekedy kontroverzne anulovali. Chcem povedať, že asi všetci poznáte víťaza kasárny Kultúrpark, túto realizáciu, toto je z návrhu, keď vlastne vyhral kolega. A to, že sa staral o tento návrh celý čas, vyústilo nakoniec v to, že dostal návrh 2-krát cenu za architektúru Slovenskej komory architektov, že je všeobecne veľmi akceptovaný aj obyvateľstvom, aj politikmi, že sa tam deje množstvo podujatí, že sme tam mali niekoľko zasadaní Architektonickej rady Európy, že tam skutočne ten park žije. Ďalej, útvar hlavného architekta zabezpečuje účasť na medzinárodných programoch a workshopoch. Tuto sú len niektoré medzinárodné programy, na ktorých participoval, alebo ktorým pomáhal, kde bol zastúpený útvar, lebo mesto bolo zastúpené cez útvar hlavného architekta. A tak, jak kolega spomínal riešenie toho vodného fenoménu v Trenčine, tak aj v Košiciach zadefinovanie tých hlavných fenoménov mesta, ktoré sú dôležité, možno v prípade Bardejova hradobný systém alebo niečo podobné, nemusí to byť stále len tá voda, ale určitý hlavný fenomén, ktorý vlastne dáva imidž tomu mestu a potom práca, odborná práca a participácia na ňom vie vytvoriť obraz mesta, jeho imidž, vie pritiahnuť množstvo odborníkov, aby riešilo tento problém, vie zainteresovať obyvateľov a nakoniec vie pritiahnuť aj investície developerov. V tomto prípade sme niekoľkokrát celý tento pás okolo Hornádu riešili či už medzinárodnou štúdiou, kde participoval útvar hlavného architekta, či cez Fórum mladých architektov v 2013 roku, kde tie výsledky boli prezentované nakoniec v Durbane na Svetovom kongrese architektov, alebo aj na škole v spolupráci s útvarom hlavného architekta, kde škola tento problém analyzovala, robila niektoré návrhy a tieto návrhy sa stali podkladom pre súťažiace kolektívy mladých architektov, ktorí 40 ich bolo v Košiciach a tvorili vlastne s kolegami z Košic a zo Slovenska a nakoniec
najvyšší predstavitelia architektov vôbec na svete, prezident UIA, generálny sekretár boli v Košiciach, boli v Porote a vyhodnotili hodnotili tieto návrhy. Tuto máte predstavenia študentských návrhov v tomto čase, preto je tam aj to logo fakulty umení, alebo teda spomenutá fakulta umení, ktorá participovala na príprave podkladov. No a nakoniec útvar hlavného architekta naozaj má vytvárať podklady preto, aby mesto malo dobré investície a aby sa aj prezentovalo na vážnych konferenciách, jednak na Slovensku, tu máte spomenuté niektoré konferencie, na ktorých sa v tom období, keď som bol na útvare, zúčastnil, a jednak vo svete. Musím povedať, že behom 2,5 roka sa podarilo Košice vtedy dostať na mapu Európy a už developerské skupiny naozaj poznali Košice, košický stánok aj na svetových veľtrhoch, ako je v Cannes MIPIM a MAPIC, to sú absolútne najšpičkovejšie trhy v Európe, ďalej Mníchov a potom aj iné, Miláno, Praha, Viedeň. Koridor 5, to je dopravný koridor medzi Lyonom a Kievom. Tá obrovská účasť mnohých účastníkov, kde sa diskutovalo o dopravnom riešení, o mestách, ktoré tangujú tento koridor, kde sa prezentovali tieto mestá, je veľmi, veľmi dôležitým podnetom preto, aby si toto mesto ľudia zapamätali v investičných kruhoch a aby potom prišli do tohoto mesta a v prípade, že sa tam prezentuje odborný orgán spolu aj s primátorom, lebo aj pán primátor bol tam na think tanku, vedia už potom títo investori, že nemôžu si tu robiť čo chcú, vedia, že toto mesto má svoju koncepciu, vedia, že toto mesto má odborný orgán, ktorý je podporovaný aj primátorom a politikmi a zase vedia, že títo politici majú za sebou odborný orgán. Čo sme jeden z mnohých príkladov, akým všelijakým spôsobom sme prezentovali investičné možnosti v Košiciach. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ja mám jednu otázku, keď nikto nemá. Teraz je taký problém v Košiciach ohľadom tej rozkopanej časti, ak viete, čo mám na mysli, je tam jeden podnikateľ z Prešova, ktorý to má realizovať a chcel by som poznať takú vašu objektívne hodnotenie, lebo tlač je iná vec, ale priamo z vašej pozície, ako by ste vy tento problém teda urýchlili. Áno. Je to trošku na dlhšiu filozofickú odpoveď, ale skrátim to, koľko len budem vedieť. Chybou, šťastím síce, ale aj chybou sú eurofondy. My všetci prispievame obrovskými sumami do spoločného balíka niekde v Bruseli, ktorý sa potom premene a pluje pre jednotlivé krajiny. Tento balík je vždycky adresovaný na nejaké výzvy. Vy, keď máte svoj dom a tečie vám voda, tak opravujete vodu. Ale bruselský balík, keď má v tom momente výzvu na opravu elektriky a mesto naškrabe 5% a vláda dá ďalších 10%, rýchle bude opravovať elektriku, hoci tečie voda. A tento problém je veľmi, veľmi markantný práve pri opravách takýchto tratí. Pokiaľ v Bruseli rozhodujú, nebudú rozhodovať o 1000,
2000, 5000 alebo 100 000 eurách. Budú rozhodovať o miliónoch. Keď by Košice alebo hoci ktoré mesto začalo opravovať svoje cesty, opravovalo by ich 10 rokov po milióne. 10 rokov by ľudia mali prácu, 10 rokov by dokázali so svojimi kapacitami to opravovať a len 1/10 problémov z pozastavenia daného koridoru by sa premietla v ten ktorý rok. Ale pretože výzva je na 10 miliónov a pretože treba opraviť všetky, a tá 10 miliónová čiastka obsahuje väčšinu tých koridorov, tak je to treba urobiť rýchlo a teraz väčšinu koridorov. Neverte tomu, že na Slovensku je taká kapacita stavebných robotníkov a stavebných firiem, ktorá by to zvládla. To, že sa hovorí, že stavári nemajú robotu reprezentanti veľkých firiem, ale pre nich robia subdodávateľia a ešte subdodávateľia tí istí. Je to vždycky ten Janko Paľko, ktorý raz robí pre Duhu, raz pre Euroviu, raz pre Váhostav, alebo raz pre niekoho iného. Je to ten istý, alebo väčšinou sú to veľmi tí istí dodávateľia, len to vedenie je iné a tí nemajú potom tú smotanu. Čiže nie je to také jednoduché, je tam viacero faktorov a myslím si, že veľmi veľkú úlohu tam zohráva koordinácia z hľadiska mesta. Tam naozaj je dôležité, aby pri takýchto rekonštrukciách sa to veľmi, veľmi starostlivo skoordinovalo. My v Košiciach máme už takýto príklad. Zažili sme to pred 15 rokmi, keď pán prezident Šuster, vtedy primátor, opravoval hlavnú ulicu. Chcem vám ale povedať, že vtedy tá eufória vstupu do Európy bola úplne iná a Košičania veľmi radi akceptovali to, že 2 roky preskakovali hlavnú ulicu, lebo sa opravovala celá tá technická infraštruktúra. Dneska je to mrzuté, ale myslím si, že my sme už taký národ, že my pošomreme a nakoniec to